Mýty o používaní SPF. Okolo používania SPF-iek sa bohužiaľ hovorí niekoľko mýtov a častokrát sú spotrebitelia greenwashovaní a uveria tvrdeniam, ktoré nedávajú zmysel. Poďme si spolu vyvrátiť najčastejšie mýty okolo SPF. Ako prvá vec, ktorú si prosím zapamätajte a vždy si na ňu spomente, keď budete čítať alebo počúvať o rôznych tvrdeniach o SPF-kách alebo akomkoľvek produkte. Veci, ktoré idú na naše telo, sú vo všeobecnosti menej škodlivé ako veci, ktoré idú do nášho tela. Hlavnou funkciou kože je pôsobiť ako bariéra. Ešte raz, hlavnou funkciou kože je pôsobiť ako bariéra. Vytetovať a dvakrát podčiarknuť. Poďme teraz na najčastejšie mýty. Mýtus číslo 1. Opalovacie produkty zabíjajú korálové útesy. Ale no tak, vážne? Neexistuje žiaden priamy dôkaz alebo štúdia dokazujúca, že by opalovacie produkty priamo ničili korálové útesy. Tu by sme mohli skončiť, no ja vám to trochu rozviniem. Sú určité tvrdenia, ktoré poukazujú na opalovacie produkty, no všetko záleží od dávky. Čokoľvek pre prírodu môže byť jedom pri vysokej dávke a čokoľvek môže byť bezpečné pri nízkej dávke. Skrátené, dávka vytvára jed. Oveľa väčšími hrozbami pre korály sú klimatické zmeny a manažment poľnohospodárstva a proti týmto väčším hrozbám je zákaz opalovacích krémov na záchranu útesov, trochu ako keby ste leštili škrabanec na kľúčke, pričom vám horí dom. Pomáha to, ale naozaj sa to oplatí robiť? Vedci sú tiež kritickí k zákazu opalovacích krémov. Zdá sa, že je to pre politikov jednoduchý spôsob, ako ukázať, že niečo robia a odvrátiť tak pozornosť od väčších a ťažšie riešiteľných problémov klimatických zmien. Aj keď to môže pomôcť, je to bezvýznamný a s najväčšou pravdepodobnosťou nečestný alebo pri najmenšom zavádzajúci spôsob, ako sa vlády vyhýbajú riešeniu problémov s ďaleko väčšími záujmami spoločnosti. Na riešenie environmentálnych problémov sú obmedzené finančné prostriedky a pozornosť na nesprávne veci môže narušiť vnímanie ľudí. Opalovací krém má celkom zanedbateľný účinok, možno s výnimkou prípadu, keď sa plánujete kúpať v oblasti blízko korálov. V takýchto situáciách by ste sa mali snažiť maximalizovať používanie iných typov ochrany pred slnkom, napríklad tieň alebo ochrany odevu s UV ochranou, aby ste minimalizovali používanie opalovacích krémov. Na exponovaných miestach hľadajte opalovacie krémy, ktoré neobsahujú zložky, o ktorých sa zistilo, že sú škodlivé pre korály. Je dôležité, aby ste si prečítali skutočné zloženie opalovacieho krému a nehľadali len označenia ako priateľský k útesom a biologicky odburateľný. Veľa opalovacích krémov priateľských k útesom sa mylne domnieva, že organické alebo chemické opalovacie krémy sú škodlivé, zatiaľ čo anorganické alebo minerálne opalovacie krémy sú bezpečné, aj keď sa zistilo, že práve oxid zinočnatý je pre korály horší ako mnohé chemické opalovacie krémy a niektoré dokonca obsahujú oxybenzón. Mýtus číslo 2. Opalovacie produkty sú absorbované do tela. Nie. Tu je opäť potrebné zopakovať vetu, ktorú som povedala na začiatku. Hlavnou funkciou kože je pôsobiť ako bariéra. Existujú však pochybnosti okolo minerálnych filtrov ako oxid zinočnatý a oxid titaničitý, ktoré vraj môžu preniknúť do pokožky, najmä ak majú dostatočne malé častice, ktoré voláme nanočastice. Ale, pozor, jedno veľké ale, aj tu hovoríme o dávke, čiže množstvo aplikované na kožu pri bežnom používaní nie je významným zdravotným rizikom. Dávka akejkoľvek ingrediencie v kozmetickom produkte má svoje maximálne povolené množstvo a to práve z dôvodov pre bezpečnosť nášho zdravia. Rovnako to platí aj pre organické alebo chemické filtre. Chemické opalovacie krémy majú obrovskú rozmanitosť vlastností a veľa novších chemických UV filtrov bolo špeciálne navrhnutých tak, aby sa nedostali cez pokožku. Chemické opalovacie krémy majú obrovskú rozmanitosť vlastností a veľa novších chemických UV filtrov bolo špeciálne navrhnutých tak, aby sa nedostali cez pokožku. Celá táto vec s dobrou ingredienciou versus so zlou ingredienciou ma naozaj nervózňuje. Dobré a zlé závisí od dávky a expozície. Pretože zdanlivo neškodná látka môže byť pri vysokej dávke nebezpečná, napríklad viete sa otraviť aj vodou. A naopak zdanlivo nebezpečná látka môže mať pri malej dávke minimálny zdravotný dopad. Napríklad prirodzene sa nám v tele vyskytuje aj urán. Mýtus číslo 3.
Chemické a fyzikálne opalovacie krémy fungujú rôznymi spôsobmi. Pravdepodobne ste už počuli takúto vetu. Fyzikálny opalovací krém v podstate funguje ako štít alebo bariéra, ktorá sa vytvorí na povrchu vašej pokožky a odráža a rozptyluje UV žiarenie. A zlé chemické opalovacie krémy absorbujú UV žiarenie a premieňajú ho na zlé teplo. No, v skutočnosti fyzikálne aj chemické opalovacie krémy, alebo presnejšie anorganické a organické opalovacie krémy väčšinou fungujú tak, že absorbujú UV žiarenie a premieňajú ho na teplo. Pričom fyzikálne opalovacie krémy rozptylujú a odrážajú skutočne len zanedbateľné množstvo, približne 10% prichádzajúceho UV žiarenia v rozsahu vlnových dĺžok. Prečo je potom vaša pokožka horúca pod slnkom, keď máte na sebe opalovací krém? Je to hlavne preto, že ste pod slnkom! Slnečné svetlo, ktoré dopadá na vašu pokožku, tvorí približne 42% viditeľného svetla a 55% infračerveného žiarenia a 3% UV žiarenia. Okolo vás je teda veľa tepla aj bez toho, aby váš opalovací krém premenil toto nepatrné množstvo UV žiarenia na teplo. Mýtus číslo 4. Ja sa nepotrebujem natierať, však všetci moji predkovia sa nenatierali a nič im nebolo. Na tejto myšlienke je zlá jedna vec. Na mieste, kde sa farba tvojej pleti historicky vyvinula, je dnes úplne iný stav. Poprvé, ľudia pred tisíckami a stovkami rokov nechodili na dovolenky, kde vylihovali celé hodiny na pláži na slnku. Prerušované intenzívne UV žiarenie, ako napríklad spálenie sa na dovolenke, je spojené so smrteľnejšími druhmi rakoviny kože, ako je melanóm. Výskyt melanómu sa za posledných 50 rokov neustále zvyšuje. Ľuďom sa v súčasnosti tiež oveľa viac páči opaľovanie, keďže opálenie je považované za atraktívne a zdravé. V minulosti to bolo úplne naopak. Čím belšia pokožka, tým vyšší status. Iné sú aj podmienky prostredia, jednou veľkou zmenou je aj množstvo ozónu, ktoré má za sebou zaujímavý príbeh. Jeden vedec, nešťastník jeden, vynašiel freóny v 20. rokoch minulého storočia. Sú to super stabilné, netoxické chemikálie, ktoré sú skutočne užitočné v chladničkách, klimatizáciách a aerosoloch. Môžete ich dýchať a piť a nič sa vám nestane. Bohužiaľ, pretože sú také stabilné, pomaly sa šíria do stratosféry. Keď sa dostali do výšky 25 km nad zemským povrchom, stretli sa s ozonovou vrstvou. Táto vrstva, aj keď je tenká, je pre nás životne dôležitá, pretože absorbuje UV žiarenie pred tým, ako zasiahne našu Zem. A bohužiaľ, freóny sú veľmi dobré pri ničení ozónu. V 80. rokoch minulého storočia bola nad južným polom objavená drasticky stenšená oblasť ozonovej vrstvy a v roku 1987 bol schválený Montrealský protokol s cieľom postupne zastaviť ničenie ozónu. Ale poškodenie sa stále hojí a okolo Zeme je stále menej a menej ozónu, čo znamená vyššiu hladinu UV žiarenia. Takže potrebujeme opalovací krém. Mýtus číslo 5. Natriem na seba aj svoje deti malinový olej, lebo je netoxický a má vysoký faktor. Sama si toxická, keď toto urobíš svojej rodine. Malinový olej je skvelá ingrediencia, no poskytuje ochranu len pred UV a žiarením, aj to len do určitej miery, čiže spoliehať sa na tento malinový olej je veľmi zlý krok. Preto používajte produkty, ktoré majú širokospektrálnu ochranu pred UV žiarením, to znamená UVA aj UVB. Mýtov okolo SPF je neskutočne veľa. Toto sú asi najčastejšie, s ktorými som sa stretla. Ak poznáš ďalšie, napíš mi do komentárov a rada natočím pokračovanie.